16. október 2021, pozrieme sa na Salatín, skúšame nadmorskú výšku, koľko je má nadmorskú výšku Salatín. Oproti nám je tlasta 1555 m nad morom, to, to sme si zapamätali, ešte spred dvoch týždňov a Salatín, no koľko má 1600, nikto sa nehlási, žiaden student, žiaden turista. Dobre, takže len sa tými známy tými povestiami a vľavo je ten náš kopec, na ktorom sme boli a to bola tá strapata 1415 m nad morom. Čiže ešte až vrch 1181 m nad morom. Máme 30 m od vrcholu, ale stále by sme asi nič nevideli, je to zalesnené. A ešte nejakú vrtulku na nejakej mape máme, takže pozeráme sa na kopce nízkych tatier nad Liptovskou lúžnou. a naozaj pekné záčky sme mali pred dvoch týždňov. No a tamto vidíme aj nízke Tatry a na 90% je to schábenec a snehu je tam veľa. Ale to už nie je prekvapenie tento týždeň, alebo už, už sme videli aj inde v sneh. Takže ešte raz pohľad na salatín, tostu a ešte raz práva tlstá, salatín a čo? Strapatá. A ešte nejaká magura, pozrime sa okolo nás v tomto sedielku a budeme vidieť aj v prašivu pravo, a veľkú chochulu vľavo, takže ale to si ešte ideme na iný výhľad. A tuto oproti nám bude Fidorka, Fedorka, kde sme si tiež si užili s vatrou, turistickým oddielom vatra. Takže nádherný výhľad, nádherný deň, viem, že ešte šťastne aj skončí. Je si na pive, ešte máme Sokolí kopec alebo sokolú skalu ešte pred sebou, uvidíme čo ešte zažijeme, ale ešte možno nejaká vrtulka sa tu nájde. Podľa Hiking.sk a podľa mapy.cz Takže ešte raz Fidorka a tamto tam tým kopcom sme šli štvornožky hore Takže to je Fidorka a potom veľmi pekná pekná cesta a pekná taká lúka smerom dole do tej doliny, ktorú kde máme aj my zaparkované auto Námed Jarobalkovic Výprava Jarobalkovic Preprava Navigácia Kapitán Jozef Správnu navigáciu Zabezpečil on Boli tu pochybnosti, ale sme tým ako a nechali sme to správne rozhodnúť projektov menožerovi takže čierny vrch čiernej farby málo, ale je október tak sa nečudujme, takže naozaj nádherný deň škoda byť doma, škoda robiť niečo iné